Určite sa tu nájdu kameramani, ktorým keď poviem, že predstavte si 100 mm cinematický objektív, tak si predstavia takú železnú 10-kilovú kravu. No ale pri tomto objektíve to tak úplne nebude. Dámy a páni, pristalo mi na stole pokračovanie z veľmi úspešnej Samyang VAF série. Skrátke sú to veľmi malé, kompaktné a šikovné cinematické objektívy, ktoré majú autofokus, ako prvé na svete. A v tomto prípade Samyang predstavil nový objektív s ohniskovou vzdialenosťou 100 mm a clonou T2,3. Neviem ako vy, ale ja som menší 100 mm objektív fakt asi v živote nevidel. Je naozaj mega ľahký a do tejto celej sady podľa mňa perfektne zapadne. Samyang tieto prvé objektívy predstavil niečo viac ako rok dozadu a naozaj si dovolím tvrdiť, že spravil s nimi takú mini, nazvem to, že revolúciu, pretože naozaj v takomto veľmi malom kompaktnom tele máte vynikajúci objektív, ktorý je za extrémne dostupnú cenu a zároveň má niektoré funkcionality ako profesionálne cinema objektívy. Celá táto Samyangová rada pozostáva zo 6 ohniskových vzdialeností. 20 mm tu ja nemám, 24 mm, 35 mm, 45 mm, tu opäť ja nemám, 75 mm, tu som počal slážový a teraz novinka 100 mm. Táto 100 mm je jediná z tohto celého setu, ktorá je trošku vyššia ako všetky tie ostatné objektívy, ale stále sa hýbete na úrovni 280 gramov. 280 gramov na 100 mm objektív je naozaj že neuveriteľné. Je trošku iná, čo sa týka clony. Pri tých ostatných objektívoch ste na clonovom čísle T1,9. Pri 100 mm už máte T2,3. Je to, nazvem to, že o niečo horšia clona, ale myslím si, že pri tej 100 mm je T2,3 akože brutálne dostačujúca. V prednej časti sa nám nič extra nezmenilo, máte tu opäť elektronické piny a tieto piny môžete využiť napríklad pre ďalšie príslušenstvo, ako je tento manuálny focus ring. Ja sa sem zacvaknem. A veľmi jednoducho vy si na ňom viete naozaj presne ostriť. Ten adaptér je v podstate kompatibilný so všetkými tými objektívmi. Keď som si študoval ďalšie info o tomto objektíve, tak som zistil, že Samyang predstavil ešte jeden brutálnejší adaptér ako je toto. Zatiaľ ešte nie je dostupný a je to anamorfický adaptér. Je to univerzálny adaptér pre všetky tieto objektívy a má anamorfický skvíz 1,7. Čo je za mňa pomerne dosť silné, ale som mega zvedavý na to, ako bude fungovať v praxi. Verím, že v nejakom ďalšom videu sa k nemu dostaneme. Čo sa týka konštrukcie samotného objektívu, predok nám ostal nezmenený, opäť je celokovový s vnútorným závitom na filtre. Oproti tým menším ohniskovým vzdialenostiam je to ten focus ring naozaj že masívny. Myslím si, že toto ani slepý nemôže minúť, keby si tu chcete nastavať nejaký ten follow focus. Čo sa týka najmenšej preostorovacej vzdialenosti, pri tejto stovke ste na úrovni 70 cm, čo je samozrejme logické, keďže máte tu veľkú ohniskovú vzdialenosť. Pri tých menších ohniskových vzdialenostiach ako 24 ste na 19 cm a pri 35 ste na 29. Treba to brať tak, že toto nie je makroobjektív, je to naozaj teleobjektív. Čo je však vylepšené v tejto stovke oproti predchádzajúcim generáciám je takéto, nazvem to, že dýchanie. Vy keď v podstate preostrujete ten obraz, tak vidíte, že ten obraz sa vám v podstate približuje a oddialuje. Ešte do určitej miery to tu je, avšak je to o mnoho viac potlačené ako pri tých predchádzajúcich verziách. Čiže na tomto Samyang naozaj popracoval. Úplne rovnako ako pri predchádzajúcich verziách, tu máte opäť z boku aj spredu takú malú LED diodu, ktorá vám teda ukazuje, že áno, mám za túto kameru, svietime na zeleno a keď nahrávate, svietia na červeno. Je to za mňa veľmi použiteľná funkcia, pretože keby ste mali dajme tomu hovoriacu hlavu a dve kamery, jednu máte nejakú širokú, druhú máte dajme tomu na tejto stovke detail, nemusíte odbiehať a stále sa pozerať, že či vy nahrávate na tom objektíve, vám to pekne vie takto ukázať. Máte tu tlačidlo na módy, mod 1 alebo mod 2. Vy si samozrejme viete ten mod 1 alebo mod 2 nastaviť, ale v princípe aký je rozdiel medzi nimi, ja mám na mode 1 nastavené, že týmto focus ringom si mením clonu. Takže aj počas točenia ja si môžem veľmi plynulo tú clonu meniť. V mode 2 mám nastavený manuálny fokus. Manuálny hovorím preto v mode 2, pretože toto je objektív, ktorý má autofokus. A to je za mňa asi najväčší benefit oproti konkurencii, pretože nenájdete na trhu 100 mm cinematický objektív, ktorý by mal v sebe autofokus. Čiže v podstate sprosto povedané, tento objektív nemá konkurenciu. A za mňa osobne nemá konkurenciu ani čo sa týka ceny. Pri tejto stovke sa hýbete na úrovni 600 €. Pri sume 600 € mám cinematický 100 mm objektív s výbornou clonou 2,3, ktorý má vstavený autofokus, dá sa prerobiť na profi manuálne ostrenie, do budúca sa na neho bude napojiť anamorfický adaptér. Asi si fakt myslím, že za tie prachy ten objektív nemá konkurenciu. Jednou z ďalších funkcií, ktoré tu má, je tento, nazvem to, že action button. Funguje veľmi jednoducho. Predstavte si, že si
si chcete spraviť, dajme tomu nejaké pekné preostrenie. Vy si tým focus ringom nastavíte tú ostraciu vzdialenosť, ktorú chcete. Ako náhle podržíte toto tlačidlo, tak váš objektív si túto preostrovaciu vzdialenosť zapamätá. Zároveň cez ostrací krúžok zmeníte ostrenie na, dajme tomu, objekt, ktorý je bližšie k vám, a v momente, keď vy stlačíte to tlačidlo, tak objektív začne preostrovať na ten vami zapamätaný bod. A toto je brutálna funkcia na ilustráky. Stalo sa to aj mne veľakrát, určite aj vám, že ste opakovali jeden záber na 10 krát, lebo ste sa neúplne 100% trafili do toho vášho ostrého bodu. Vďaka tejto funkcii sa tomu dokážete vyvarovať a vaše zábery viete v podstate spraviť na prvý pokus. Jedna taká rýchla info k týmto objektívom, si určite kúpte aj tento Station. Vďaka nemu si vy viete váš objektív napojiť na počítač a aktualizovať. Možno to veľa z vás nevedelo, ale aj áno, objektívy sa aktualizujú. Keďže majú v sebe nejakú elektroniku, tak v podstate tu výrobca dáva, najmä tomu, nejaké lepšie reagovanie na autofokus, lepšie reagovanie na clonu a teda. Nestojí to veľa, ale v podstate to musíte mať, ak by ste tam chceli dať, dajme tomu, tento adaptér, poprípade ten anamorfický, ktorý príde, aby toto sklo cez tie elektronické piny, ktoré tu má, vedelo, čo s tým adaptérom má robiť. Informačné okienko by sme mali a poďme si teraz ukázať nejaký výstup, ktorý vám táto 100 mm od Samyangu ponúka. No ako taký mini bonus vám teraz chcem ukázať, ako túto 100 mm viete využiť aj na gimbale. Aktuálne sa pozeráte na záber z tohto 100 mm objektívu, ktorý je spoločne na gimbale. Ako náhle sa ja hýbem spoločne s mojou modelkou, tak vidíte, že pozadie za ňou sa v podstate takmer vôbec nehýbe. Ak si objektív vymením za Samyang 24 mm, tak vidíte, že to pozadie za ňou sa hýbe o mnoho rýchlejšie. Presne opačný efekt docielite, ak vy sa budete hýbať okolo vášho objektu. V prípade 100 mm objektívu vidíte, že pozadie za mojou modelkou sa hýbe naozaj veľmi rýchlo. Ak si opäť vymením objektív za 24 mm ohnisko, tak vidíte, že to pozadie za mojou modelkou sa hýbe o mnoho pomalšie. Toto je len pre takú malú demonštráciu, aby ste videli, že naozaj aj 100 mm objektív má svoje využitie na gimbale. Zhrnutie na záver, za mňa je toto výborné pokračovanie veľmi úspešnej série od Samyangu a myslím si, že táto 100 mm do tohto celého setu chýbala. Ak už niekto z vás má aspoň jedno sklo z tejto série, tak vám určite doporučujem túto stovku si vyskúšať a myslím si, že by dáte za pravdu, že za tú cenu je to vynikajúce sklo. No a to by bolo odo mňa aj všetko. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem každému jednému, kto pravidelne chodí na streamy, kto pravidelne pozerá videá. Aj vďaka vám viem, že to má význam a aj vďaka vám ma to baví ešte trošku viac. A ak si tu nový, nezabudni hodiť odber a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.